No zaznelo, sa za chvíľku vrátime k Evanjeliu, ale zaznelo v skutku apoštolských o tom, ako Peter musel obhajovať bratov pohanov, ktorí sa stali kresťanmi veľmi rýchlo. To bol taký zrýchlený proces. Nemali čas niektoré veci ani striasť ešte zo seba, nejaké svoje možno ako vyzerali. A už zrazu hovoril, že boli pokrstení duchom, prejavili sa u nich dary nadprirodzené. A Peter musel obhajovať u sukmeňovcov, Izraelitov, že sú rovnocenní ako oni. Že nemusia ísť dozadu najprv, niekde na konci radu a znova sa stať nejakým, snažiť nejako niečo robiť, aby prišli potom na židovskú úroveň. Ale hovorí, že Boh medzi nami a nimi neurobil žiadny rozdiel. Znamená, že zdá sa, že to, čo Boh dáva človeku, je neporovnateľne kvalitatívne iné, než to, čo človek vie vyrobiť ako kresťan svojim snažením. A mať nejaké zásluhy ako kresťan svojim snažením. To znamená, nájdeme to aj v podobenstve, keď Ježiš hovorí, že Božie kráľovstvo sa podobá človekovi, ktorý šiel najať ľudí do vinice. A najal o 9. ráno a potom najal ešte o 5. večer a dostali rovnako. To je to podobenstvo. To znamená, že niečo, čo Boh dáva človeku, nazýva to napríklad večný život. Alebo to nazveme dar Ducha Svätého, alebo ako by sme mohli kľudne nazvať, tak má tak inú kvalitu, nesmierne vyššej úrovne hodnoty, než čokoľvek vieme vyrobiť ako ľudia nejakým svojim náboženským úsilím, vytvoriť niečo, nejakú tradíciu, nejaké zvyky, nejaké snahy nejaký odpočítavať, nejaké zásluhy, napríklad skutky, ktoré robíme a tak ďalej. Čiže on hovorí, si zoberme, že ten predsudok, že oni boli Židmi, zachovávali nejaké veci, mali nejakú tradíciu, celý život v tom žili a zrazu tam boli pohania, ktorí hupli do toho, že čelili zvestovaniu Evanjelia, uverili v Ježiša, to je ťažké si aj predstaviť, že to išlo, lebo to robil Boh cez nich. A on to tak hovorí, svätý Peter, že bratia, vy viete, že Boh si ma od prvých dní vyvolil spomedzi vás, aby pohania z mojich úst počuli slovo Evanjelia a uverili. Vidíte, on im iba hovoril, to sa hovorí o Korneliovom dome, zvesť Evanjelia. A ľudia, ktorí nemali k tomu dispozíciu kultúrnu, mali iný jazyk. Jazyk veľa vecí filtruje. Máte inak stavaný mozog, inú tradíciu, iné hodnoty. A oni uverili v Ježiša a dokonca zažili to, že on hovorí, že a Boh, ktorý pozná srdcia, vydal im svedectvo, keď im dal Ducha Svätého tak ako nám. To bolo zjavné, že im dal Ducha Svätého. Mali tie isté dary ako Peter. A neurobil nejaký rozdiel medzi nimi a nami, keď vierou očistil ich srdcia. To znamená, ten príchod Pána do života človeka skrze vieru, keď ho človek pustí do svojho života, má takú moc, že sa tomu nevyrovná žiadne ľudské úsilie, ktoré môžeme my predtým 100 rokov robiť. A to by nás malo tešiť. Nemalo by nás to znervozňovať, že prečo niekto dostal veci len tak a my sme si to museli odrobiť. Malo by nás to tešiť. Spomínam si, keď hovoril brat Dave Nodar, keď bol mladý ešte, odišiel od Boha ako dospievajúci, bol taký hippik z neho, ľahko vážny. Potom niekde v 20. rokoch sa znova stal kresťanom a je zvláštne do zatvorky, že prijal modlitbu, svedectvo a modlitbu od jedného svedka Jehovovho, ktorý sa obrátil a stal sa kresťanom. To znamená, bol vychovaný ako svedok Jehovov, ale stretol Ježiša v takej inej miere a on mu o ňom hovoril a on sa za neho modlil a hovorí Dave, že ho naplnil Duch Svätý od pety až po hlavu. A potom už keď bol fungujúcim kresťanom, veľmi aktívnym, tak zažil to, že videl na jednej konferencii novoobrátených mladých ľudí,
ktorí ešte vyzerali, ako by prišli z ulice, niekde z džungle. Mali, on hovorí, jeden mal takého kohúta pankačského a náušnice v ušiach. A oni sa tam modlili za iných ľudí, ktorí zjavne prijímali Ducha Svätého z ich modlitby a rúk. A Dave si tak pomyslel v srdci, hovorí, že Bože, ty nevieš, o koho ide. Že ako môžeš cez takých ľudí robiť. A Boh mu zrazu pripomenul, hovorí, Dave, ty nevieš, o koho ide. Ty si bol taký istý. Hej. To znamená, že my niekedy si vieme vybudovať také predsudky, ani to nechceme niekedy, ale to vyjde také z nás, že si nevieme predstaviť, že aký je Boh, akú má Boh moc a my si možno niekedy myslíme, že on strašne veľa našej pomoci potrebuje, tej snahy, aby mohol Boh niečo urobiť. Nie, on môže urobiť veľa vecí, keď mu otvoríme dvere, otvoríme srdce. A dneska to trošku tak dotvára evanjelium, ktoré si myslím, že to je na celú prednášku jedna veta, to by sme museli byť dlho, to poviem len veľmi skrátene, že Ježiš povie svojim učeníkom veľmi podstatnú vec. On ich učil mnohé veci, neučil ich nejaké predpisy, neučil ich nejaké štruktúry, pretože na to nebol čas, to si môžeme urobiť aj sami, ale učil ich vidieť Božie kráľovstvo, učil ich pochopiť, aký je Boh a učil ich porozumieť tomu, že to Božie kráľovstvo je blízko, sa snažil, aby to videli každý deň a potom im povie takú vec, okrem iného, ale také podstatné veci, že ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Čiže Ježiš jasne ukázal, že on je tá láska Otca, ktorú my nevidíme, my ho nevidíme, oni mohli vidieť Ježiša a cítili tú lásku z neho, oni to sa cítili pri ňom dobre. Ale povie Ježiš, že ako mňa miluje Otec, to znamená, on prezrádza to, že z čoho on žil, čo bolo motiváciou jeho života, čo udržiavalo jeho život, čo robilo s ním, alebo čo bolo príčinou toho, že dokázal chodiť tak, že nemal kde hlavu skloniť a že bol stále odmietaný mnohými ľuďmi a že bol neustále prenasledovaný, ale ho to nikdy nezastavilo, že dokázal prísť aj k pohanom a nečistým ľuďom, ktorí mali lepru a bez problémov k ním zhliadol alebo sa ich dotkol a boli uzdravení, nemal žiadne zábrany. A on odkryl to, čo je zdroj toho, že je to takto, tak povie, že ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Potom je to aj odkryté to tajomstvo, že prečo Ježiš trávil toľko času v modlitbe, celú noc napríklad, tak určite nie preto, aby stihol všetky modlitby sa odmodliť, ktoré sú predpísané, ale pravdepodobne to, že spočíval v prítomnosti svojho Otca skrze moc Ducha Svätého a potreboval s ním byť, aby mohol byť v pokoji, v istote, aby mal svetlo, jasný impuls. Hej, čiže Ježiš to odkryl týmto jedným slovom, že ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. A my to už potom zase vieme ďalej vidieť na apoštoloch, že čo ich hýbalo, čo hýbalo nimi. Svätý Pavol to povie na jednom mieste, že žene nás Kristova láska, povie. Čiže toho pohýňalo, že vedel, že Boh ho miluje a že Boh miluje tých ľudí, ku ktorým prichádza. Napriek tomu, že boli iní, boli problémoví, ho kameňovali, nenávideli. Neviem si predstaviť, keď stretnete pohanov takých ako my dneska. My neviem, ako vyzerali tí pohania. Pohania boli aj ináč oblečení ako Židia. Oni museli byť pre nich odpudiví už tým zjavom. Hej. To znamená, že bolo vidieť, že sú modlári, že majú svoje zvyky, svoje tradície, možno jedli veci. My sme takí citliví, keď napríklad ja som bol na vysokej, na internáte, keď som videl študentov z Vietnamu, ktorí rukami si brali rýžu z taniera, pchali do úz a popri tom si brali rukami masné sardinky s tým, dávali dosť a si, že fuj, nemajú vkus. To je proste iná kultúra. A pohania, to, som bol nezrelý človek, hej, som to bral ako fuj, ale to je iná kultúra. A toto museli vidieť, oni jedli bravčové meso napríklad, ktoré Žida by striaslo, že jesť bravčové meso. Nečisté, ktoré spôsobí, že máte hriech, keď ste to zjedli. A oni to jedli, ešte aj smrdeli možno od tej masti, slaniny a tak. A zrazu oni zažili ako malé deti, ktoré sa pokakávajú, pocikávajú a zrazu majú soplík a zrazu vidíte na nich tú krásu, lebo je to dieťa, ktoré je v podstate bezbranné voči tomu, že má tieto nedostatky. Vy vidíte v ňom tú inú hodnotu, tak takto Boh vidí hriešnika. To znamená, Boh vidí hriešnika, ktorý je znečistený, ktorý je pohanom, ktorý je v modlárstve nejakom, ale on vidí v ňom to dieťa, ktoré je hodné mať lásku k nemu. A Ježiš toto videl na učeníkov, videl na každom a povie im ten základnú vec pre náš kresťanský život,
to najpodstatnejšie je, aby ty si bol milovaný Bohom a vedel o tom. Hovorí, že zostaňte v mojej láske, potom povie. Zostaňte v mojej láske. Tak ako ja zostávam v Otcovej láske, tak vy zostaňte v mojej láske. Ježiš nepovedal iba to, že musíte teraz pre mňa robiť. Ja som si vás najal a budete dobrí kresťania, keď budete mať dobrý výkon a budete pre mňa robiť. On im iba povedal, že zostaňte v mojej láske, to je to najpodstatnejšie. Prečo je to tak? Ježiš povie nám v viacerých miestach podobenstva podobným spôsobom, keď povie, že musíte byť ako deti. Keď nebudete ako deti, nevojdete do Božieho kráľovstva. Ale pozor, to není o tom našej predstave o deťoch. Proste, že máme byť naivní a neviem, jaký a taký, akože my vidíme, že deti sú čím deti. Deti nič nevedia urobiť. Takéto dieťa nevie navariť obed. Takéto dieťa nevie nič vytvoriť, ale ani ho to nezaujíma. Keď som čítal o Jánovi Vianeim, bola za ním jedna žena s deťmi, taký veľké dieťa už v puberte a taký chlapec malý ešte. A on tam, už si to presne nepamätám, som to čítal v jednom časopise, Ján Vianej prehovoril k jej srdcu, keď sa s ním stretla tam vo farnosti, lebo on mal asi nejakú prestávku, tam bolo kopu ľudí, a on jej prehovoril, čo ona má robiť vo svojom živote. A potom prehovoril aj k tomu veľkému dieťaťu, čo má robiť v živote. A potom sa a tomu malému nepodal nič a ten malý sa ho pýta, a ja mám čo robiť? A on hovorí, ty sa máš hrať. Hej. Čiže také malé dieťa nevie nič urobiť. Viete, že my nevieme niečo urobiť pre Boha, také hodnotné, pretože jemu nič nechýba. My mu nepotrebujeme niečo dať, že mu niečo dáme, my mu potrebujeme veriť. To znamená byť ako deti, ktoré veria otcovi. A dieťa, ktoré verí otcovi, nerozmýšľa nad tým, či je dosť dostatočné, či je vhodné, či si to zaslúži, či má pod dobrý výkon, či keď sa pokakalo, či to vadí alebo nevadí. Ale lipne na tom rodičovi, lipne na ňom. Raz som to zažil, som sa tak smial, lebo bolo tam také malé decko, ktoré pobehovalo, také ešte, čo chodí do škôlky, také, no maličké ešte, hej, ale behal všade. A musí to byť strašne taký život, že pozrite hore a tam ľudia, viete, takto sú hore, vy vidíte len tu po kolena. A teraz my sme sa tu rozprávali s jeho otcom a to dieťa zrazu prišlo ku mojej nohe a sa ma takto chytilo. Zrazu kuklo hore, zlaklo sa, chytilo sa vedľa, hej. Že proste ono hľadalo toho otca. Hej, že tak sa cíti bezpečne. Pochybujem, že rozmýšľalo, či je to hodné toho. Hej. A toto je to, čo hovorí Ježiš, že musíte byť ako deti. Ty musíš zostať v otcovej láske, musíš zostať v mojej láske, lebo nebudeš si veriť, budeš o sebe pochybovať, budeš sa hodnotiť, budeš sa snažiť byť dobrý, ľudský a ti to nepôjde aj tak. Ty musíš vedieť ako prvé, že Boh ťa miluje, to je prvé, čo musíš vedieť. A potom ťa to bude meniť, to ťa bude formovať, to ti bude zabezpečovať tvoju istotu, pretože keď nebudeš cítiť, že si milovaný Bohom, keď to nebudeš vedieť, že si milovaný Bohom, keď nebudeš o tom uistený, že si milovaný Bohom, potom nastúpi frustrácia, budeš sa snažiť niečo robiť, niečo dokázať, niečo spraviť také, čo by bolo dobré, hodnotné, budeš sa snažiť byť dobrý. A ti to raz nepôjde, stokrát to urobíš dobre, potom raz ti to nepôjde, až budeš mať od seba odsudzovanie, budeš sa... Hej, čiže to není o tom, že nemusíš nič robiť. To je o tom, že ako prvé musíš vedieť, že Boh ťa miluje, to ostatné až potom. Hej, to je to najpodstatnejšie. A Ježiš aj povie, že ako máš zostať v jeho láske, že viete si predstaviť, že by sme pre niekoho žili, koho poznáme a teraz robíme len to, že robíme pre neho. To znamená, že on tu teraz není, napríklad farár, poviem, on tu teraz není farár, ale my tu pratame kostol, lebo on bude spokojný s tým, ale my ho nikdy nevidíme. No jedného dňa bude pre vás on len číslo alebo pojem, ktorý vám nič nebude. A jedného dňa si poviete, na čo tu chodím furt robiť. Ej, taj cirkev, už to je hrozné s tou cirkvou. Jednoducho to príde raz takto. Takto prídu aj pochybnosti o Bohu, že čo ten Boh, aj tak sa mi to nič nedarí a kde je ten Boh teraz, hej, to je v tomto. To znamená, že my nežijeme svoju vieru tak, že Boh je niekde tam hore a my teraz niečo pre neho tu dole robíme a z čoho máme potom žiť, z toho, čo si sami urobíme, že ja si sám urobím, tak pre mňa bude dobrý hriech, aby som sa dobre cítil, napríklad budem piť alebo niečo iné robiť, tak to bude pre mňa dobré, lebo sa ináč cítim pod tlakom, tak ako mám potom žiť, keď neviem žiť z toho, pre koho robím, on je ďaleko, hej. Čiže zrazu zistíme, že Ježiš chce, že vy budete žiť zo mňa. To je to prvé.
Nebudeš žiť iba z toho, že robíš pre mňa. Peknú cirkev si vybudoval, zariadil si pekné stredko, pomodlil si sa dobre modlitby a neviem, čo si, aj si sa postil možno, fú, to je obeť strašná, hej, ale uspokojí ťa to? Uspokojí manžela alebo manželku, keď celý deň upratuje, varí, perie, žehli, ide na nákup, všetko, ale nikdy nestretne ani jedného doma. Len príde nazad a už chladnička vybrakovaná. Potom príde nazad a zase rozhádzané. No koľko to vydrží takto žiť? Hej? Čiže ona potrebuje, alebo on potrebuje vidieť ju, alebo jeho. Samozrejme, keď ju miluje, alebo keď nie, tak radšej ju nevidí. Ale Ježiš není taký, že nás nemiluje. Potom je to logické, že základ viery není to, že sa naučíme niečo o Bohu a že sa nacvičíme niečo robiť o Bohu, ale že ho poznáme. A že vieme, aký je, a že to nám robí dobre, lebo vieme, že nás miluje. A to ale musíme bojovať. A Ježiš hovorí, že ako ostanete v mojej láske, musíte ostať v mojom slove. Zachovať moje slovo. To znamená, to zase není nejaké cvičenie, že keď si dobrý kresťan, budeš vedieť na spameť Bibliu. To není zase o tom, že máš byť dobrý kresťan. To je o tom, že ty to slovo potrebuješ vidieť, potrebuješ počuť, potrebuješ, aby k tebe hovorilo, potrebuješ sa k nemu vracať, aby si to počul, videl a veril tomu, keď to Ježiš hovorí a to ťa bude držať. To znamená, stále musíš mať aktívny a sa musíš aktívne vracať k Ježišovi, aktívne sa musíš vracať k jeho slovu, aktívne sa musíš vracať k tomu, aby si s ním hovoril napríklad v modlitbe. Musíš to robiť. Toto je ten základ. To znamená, že jedného dňa sa môže stať, že si dobrý kresťan, veľa toho robíš. Už som stretol takých kresťanov, celý život chodia do kostola, celý život robia, ako otroci v cirkvi pracujú, pomáhajú. A na konci života majú pochybnosti, či vôbec pôjdu do neba. Nemajú radi celý život, lebo sa zle cítia. Opustení, deti majú svoje, vnúci tiež. Ešte aj farára im preložili a sú na dne. Hovorím, po celoživotnej snahe byť dobrý kresťan, ten človek je v podstate nešťastný. A to je zle. Tam je niekde práve chyba to podstatné. Takže skúsme nad tým popremýšľať, skús si to tak uvedomiť, že Ježiš neprišiel len kvôli tým, ktorí ho počuli tam vtedy, že ja vás milujem, tak aj poviem, no ale mne to nepovedal. Hej. Tak je to aj logicky, že keby si ty bol na mieste učeníkov a vidíš Ježiša takto, tak to povie aj tebe. No ale teraz Ježiš vzkriesený z mŕtvych je všade a všetci ľudia sú rovnakí pre neho. Nikoho nemá radšej alebo menej rád alebo viac. Hej. Každého má rád rovnako a v tom je podstata tej viery, že ty musíš vedieť, že osobne Boh má k tebe vzťah v Kristovi. Tak musíš aj ty ten vzťah takto veriť a ísť k tomu, že Boh ťa má rád. Aj keď zhrešíš, aj keď padneš, musíš sa k nemu vrátiť. Nie len to, že upracieš, aby bol on spokojný, aj tak ho nevidíš, musíš sa k nemu vrátiť. On ti ten život môže upratať. Ten istý Dave hovoril, že snažil sa byť stále dokonalý, stále sa snažil byť dokonalý, mal taký vnútorný tú snahu a tú túžbu a stále cítil, že to není dobré. Až jedného dňa, keď sa modlil a stíchol, tak mu pán zrazu akoby ukázal taký obraz, videl v hlave svoj dom, ako vynáša smeti, upratuje a potom dáva do toho vreca čierneho, oni to dávali nie do konvy, ale vrecia vynášali von pred dom a to potom nahadzovali, preč brali a on videl, ako tie smeti vynáša a Ježiš mu hovorí, že Dave, ja nie som smetiar. Ja nechodím po ulici brať smeti, čo ty vyniesieš. Ja chcem, aby si ma pustil do tvojho domu a ja ho chcem upratať. Ja nechcem len odnášať smeti, čo ty vyniesieš. Ja chcem vstúpiť do tvojho domu, aby som ja mohol tvoj dom upratať. To je obraz o tom, že Boh chce vstúpiť do tvojho života, aby ho zmenil. Boh nečaká tu vedľa, že ty zmeníš svoj život a tu mu to donesieš a on to nejako dá na poriadok. On chce, aby si ho pustil do svojho života. A ty povieš, no ale môj život je nedokonalý. Môj život je pokrivený. No veď práve preto ho potrebuješ, pretože Ježiš je spasiteľ. Ježiš není formálna návšteva nejakého falošného pokryteckého spoločenského systému, kde sa všetci musíme pretvarovať a si každého vážiť a usmievať sa na neho, aj keď sme radi, keď už odíde. Hej. Ježiš je autentický ten, autentický lekár, autentický spasiteľ, ktorý miluje človeka ako nikto iný, ktorý chápe človeka v jeho slabosti a chce toho človeka zachrániť. Musíš ho pustiť do svojho života a veriť mu. A toto musíš skúšať každý deň, aby to neodišlo od teba. Keď to odišlo, tak to skús vrátiť. Skús tomu veriť, začni čítať slovo, začni nad tým rozmýšľať. Možno si sám povieš, že všetko ide dobre zatiaľ, ale cítim, že som frustrovaný, niečo mi chýba. Čo ti chýba? Uvoľniť sa
prestať sa namáhať a snažiť a otvoriť srdce Bohu, aby si ho poznal. Začni čítať jeho slovo a pros ho, aby vstúpil do tvojho života. Amen.